Čo? Neviem, skúsme to. Ale nie, že si zlovíš nohu. Hej, zlomím si nohu. Tak postav sa na stoličku, to bude ľahké. Tu je noha. Tu je noha? Ježiš, to je krásne. To je tak krásne. Keď to vyjde, tak to spravíme ešte 5-krát. Dobre. Môžeme dať aj s rukou. Srdiečko. Srdiečko nie. Iba takto. Ja. Alebo podáme ruku. Hej. Ukáž. Alebo takto si strihníme.